Prečo Boh neodstráni naše bolesti? Požiadal som Boha, aby mi vzal môj zlozvyk. Boh povedal nie. Nie je na mne, aby som ho vzal, ale na tebe, aby si ho vzdal. Požiadal som Boha, aby mi dal trpezlivosť. Boh povedal nie. Trpezlivosť je výsledkom skúšok, nie je udelená, ale získaná. Požiadal som Boha, aby mi dal šťastie. Boh povedal nie. Dávam ti požehnanie, šťastie je v tebe. Požiadal som Boha, aby ma ušetril bolesti. Boh povedal nie. Utrpenie ťa oddeluje od svetských starostí a približuje ťa ku mne. Požiadal som Boha, aby mi pomohol rásť duchovne. Boh povedal nie. Musíš rásť sám, ale ja ťa budem formovať, aby si bol plodný. Požiadal som o všetky veci, ktoré by som si mohol užiť v živote. Boh povedal nie. Dám ti život, aby si mohol užiť všetky veci. Potom som požiadal Boha, aby mi pomohol milovať ostatných tak, ako On miluje mňa. Boh povedal, konečne si pochopil. Naším cieľom je inšpirovať a zlepšovať život druhým. Pridajte sa k nám.